Čaute, tu je Simulátor TV ďalšieho vlogu. Dnes sa budeme rozprávať o tom, že... ale pôjdem dneska vonku. Musím si prečítať takú dlhú knihu. Poprechádzať sa idem zabehať, takže také krátke videjko. Chcem odkázať každému, že dávam každému like, každému proste, koho poznám, a koho nepoznám, dávam like. Ste výnimoční ľudia a proste ste veľmi dobrí. Ja na vás nikdy v živote nebudem mať, ale vy ste najlepší. Prosím vás, dajte mi odber, ja to kvôli tomu nerobím. Že by som mal odber, aj teda pozrite aj lajky, komenty, ale kvôli tomu, aby ste mali viacej kamarátov a priateľov, aj proste, aby mali všetci kolektív, takže ja vás prosím, aby ste mi dali like, lebo niektorí sa mi smejú, že mám 9 odberateľov, ale taký by som mal 12, 11, no to tiež nebolo veľa, ale hovorím, že mám aspoň teraz 9 odberateľov. Toto video, čo som vám dával, to bolo asi kúsok trápne pre vás, ale pre mňa kúsok smiešné. Toto otázky, čo som už obor. Ale tak vám chcem povedať, že ste veľmi dobrí ľudia, výnimoční. Ste najlepší ľudia, vás najviacej poznám. Ja sa každého pozerám, každému dávam like, také veci, no len skoro nebudem dofar. Takže prosím, chcem povedať, že ste výnimoční ľudia, bolo to krátke video, videjko, tak. Takže majte sa pekne, dajte mi like, odber, nejaké veci. Takže dávam každému like, odo mňa. Čaute.